Tu práve vidíte, ako sa chlapcovi podarilo vylákať zo pár eur od slečny. Chlapci stáli na pošte a okolo idúcim ľuďom dávali papier s logom UNICEFu do ruky. Vraj zbierali príspevky pre spolok hluchonemých. UNICEF však za týmto projektom nestál. Momentálne v tom regióne alebo vôbec nemáme zbierku rozbehnutú. Deckám sa darilo pomerne slušne, Fiľakovčania majú štedré srdce a deťom prispeli. Spolok, pre ktorý však deti zbierali peniaze, neexistuje a tak sme privolali policajtov. Občianske preukazy máte tu? Optimizmus a túžbu po peniazoch nahradil strach. Na policajtov sa decká pozerali nechápavo a s vystrašenými očami. Otec, mama, zapádaná hlava. Deti sa nevedeli s ničím preukázať a tak policajti museli konať. Polícia ich odviezla na obvodné oddelenie policajného zboru za účelom zistenia ich totožnosti. Neskôr sa zistilo, že deti pochádzajú z Rumunska. Ide o súrodencov, po slovensky nevedia ani slova a samozrejme nejde im o nič iné, ako vybrať čo najviac peňazí do vlastného vrecka. Podľa našich informácií rumunské deti sa policajtom viac ako hodinu nechceli priznať, až neskôr si pre ne prišla ich mama. Policajtom však aspoň pomohol papier, kde sa darcovia podpisovali, uvádzali sem aj adresy a tak policajti podvodom vyzbierané peniaze mohli vrátiť ľuďom. Z celého incidentu vyšli Rumúni pomerne dobre. Rodina dostala len 10-eurovú blokovú pokutu. Takýchto podvodníkov je zrejme na Slovensku viac. Majte však na mysli, že zbierka UNICEF je vždy na patričnej úrovni a hlavne každý dobrovoľník je ľahko identifikovateľný. Taký nejaký preukaz dobrovoľníka, kde je napísané meno. Pre televíziu Jož Števobodor.